Žienky, ahojte, vítajte pri dnešnom videu a rozmýšľala som, čo bude prvé video tohto roka a nejak mi tak akože buchla do očí samozrejme tá moja taška so spotrebovanými produktami, ktoré som netočila, ja neviem, myslím, že za november a december, nie som si istá, budete to mať v názve určite a ešte je tu vlastne aj január. No a na začiatok pár technických informácií, lebo rozhodla som sa, že nebudem točiť už spotrebovance každý mesiac. Nebudem hádzať proste do tej tašky každú jednu vec, ktorú spotrebujem a zase vám tu dookola ukazovať zubné pasty a odličovač na oči a ja neviem, proste veci, ktoré vám tu ukazujem fakt, že pravidelne. Ale budem to robiť tak, že budem odkladať iba tie naozaj, že veľmi dobré produkty, ktoré som buď objavila, alebo som vám o nich ešte možno nehovorila, alebo vám ich budem chcieť nejako pripomenúť. A potom tam budú samozrejme také, s ktorými som absolútne nebola spokojná a chcem dať svetu vedieť o tom, že teda nekupujte si ich a nemíňajte zbytočne peniaze na niečo, čo proste za to nestojí. Teraz ešte ale tu máme takých tých úplne posledných spotrebovancov v starom režime. Sice sa hovorí, že ako na nový rok, tak po celý rok, ale povedzme si na rovinu, že ja som mala viac ako mesačnú pauzu, takže keby som sa mala držať toho, že ako na nový rok, tak už žiadne video nevíde. Ale no, zišlo sa veľa udalostí a nebolo kedy, nebolo ako, nebola nálada, chuť, čas, ani celkovo proste potrebovala som vypnúť. No, ale už som tu. A začíname jedlom, ako vždy. A áno, bude tu bývať stále aj jedlo. Viem, že niektoré ste mi písali, že vám to príde akože o ničom, keď tam dávam jedlo, ale ja sem dávam jedlo, lebo je to vec, ktorú takisto spotrebujem. Neukazujem vám tu obal s rožkou alebo z nejakého chleba, pokiaľ to nie je naozaj nejaká, že topková, ktorú vám chcem ukázať. Ale niekedy sa naskytne niečo, čo by som vám chcela ukázať, čo mi naozaj veľmi chutí, alebo na druhú stranu to bolo úplne otrasné a ukážem to tu. Čo mám veľmi rada a kupujeme opakovane a chutí to aj synovi. Muž také veci nie je a dcere to z nejakého dôvodu nechutí, neviem prečo, aj keď Kinder Bueno má rada. Tak je toto Big Bueno Zero od značky Big Boy. Hej. Proste vyškrapkané, zjedené. Oni majú aj klasickú verziu a potom majú túto zero verziu. Tá zero verzia, tam ako keby trošičku cítiť, že to nie je dosladené klasickým cukrom, ale je v tom xylitol. Ale mne to absolútne nevadí, je to vynikajúce a budem to kupovať znova a znova a znova a znova. Čo sa týka týchto Big Boy krémov, orechových masiel, alebo ako to chcete nazvať, tak mne táto značka, ako čo som od nich mala, tak mi zatiaľ som nenašla nič, čo by mi nechutilo. Takže rada odporúčam na vyskúšanie. Ďalšie, čo tu mám, tak je toto Mandel Tonka krém. Toto bolo v zime, alebo teda na december, Vianoce a podobne, bolo v DM-ke ako limitka. A bolo to s tonka fazuľou, bol to taký úplne jemnulinký mandľový krém, alebo také ako keby masielko, ktoré som si dala na Vianočku a s kakaokom som si to proste vychutnala. Bolo to vynikajúce. Je to takéto maličké, ja som niekde zachytila informáciu, že tonka fazula je potravina, ktorú keď jete, tak máte stále chuť jesť ju viac a viac, že ako keby nie, že vyvoláva závislosť, aspoň ja som to tak teda pochopila, že to je nejaký druh závislosti, ale nie doslova do písmena závislosť, ale že tá chuť tej tonka fazule núti človeka ako keby konzumovať ju stále viac a viac a že to nie je úplne vhodné. Nemám k tomu viacej informácií, počula som o tom celý rozhovor, ale zachytila som len určitú časť a preto je to podľa mňa v takýchto malinkých kelinkoch. Videla som hodnotenia na DMK-rskej stránke, že ľudia by to chceli vo väčšom balení, ale ak je to teda takto nejako s tou tonka fazulou, tak chápem, prečo je to takéto malé. Nebolo to ani úplne najlacnejšie, keď si vezmem do úvahy, že to má 40 gramov, ale bolo to vynikajúce a ak to budú mať znova na zimu, tak si to znova určite kúpim.
Čo sa týka limitiek zimných, tak tu mám ešte tieto 3. Shogoten, takéto tieto čokoládky. Kupujem to v Lidli. Vanila, almond cookie, tieto chutili úplne najviac. Deťom tam bolo naozaj, že cítiť pekne tú vanilku a nebolo to také veľmi ako keby preorieškované. To nemajú deti radi, keď sú vo vnútri oriešky. Mne zase najviac chutilo toto kokonát, makarún, normálne kúsky ako keby kokosu v plnke, horká čokoláda, toto ja môžem. A čo nám nechutilo nikomu, bolo toto čaj latte, ale to bude skôr preferencia toho, že nemáme radi možno tú zmes korenia takto nakombinovanú, ako bola tu, lebo to bolo naozaj že extrémne výrazné a ja som to dopoužívala tak, že som si to hádzala do kávy, ktorú mi to aj prevoňalo tými koreninami, ale zase na druhú stranu mi to až tak veľmi nechutilo, lebo ja kávu necukrím, alebo úplne, že minimálne, a keď som toto akože viackrát za sebou proste použila, tak už mi to liezlo hore krkom, takže tam ešte stále 4 kúsky mám a neviem sa odhodlať k tomu, aby som ich konečne dojedla. A čo musím ešte veľmi pochváliť, tak je toto. Kúpila som túto čokoládu, je to teda nejaká americký dovoz, je to. Ja som to chcela veľmi dlho vyskúšať a kúpila som ju v obchode, volá sa to Maťové akcie. Určite tie, čo máte doma deti okolo 10, 12 a viac rokov, tak to poznáte, lebo tento obchod akože celkom fičí medzi takouto vekovou skupinou. Majú tam rôzne veci z dovozu, proste z Ameriky, z Ázie, také, čo bežne v obchodoch nekúpite. Tak som si kúpila proste túto čokoládu a je to ako keby ste jedli plnku z Orea a pomedzi to boli sem tam nejaké kúsky tej sušenky oreovej. Vynikajúce, síce dosť sladké, ale bolo to výborné. Takže toto by som si rada zopakovala niekedy znova. Domácnosť. Mám tu už len takýto obal. Kúpila som si túto preslávenú húbku na riad Scrub Mami od značky Scrub Daddy. Aspoň teda tak som to pochopila. Bola v tvare stromčeka. Mala som ju normálne celý december. A nebolo by nič na tom zlé, až na to, že tá húbka stojí, ja neviem, 3,50 alebo no necelé 4 eurá, povedzme. A nevydržala ani mesiac. Pravdepodobne teda to bude robené tak, že väčšina tých žien, ktoré to aj propagujú vo videách a podobne, tak majú umývačku riadu a tieto húbky používajú naozaj len výnimočne na doumývanie hrncov alebo oplachnutie riadu a podobne. Ja doma bohužiaľ umývačku nemám, lebo ju nemám kam strčiť. Takže umývam všetko v rukách a jednoducho tá húbka po ani nie mesiaci, bolo to 27 dní, sa rozpadla sa na tom mieste, tuto to máte, ako to vyzeralo a tam ako malo to normálne vyrezaný úsmev a ono sa mi to tuto, doslova tam, kde ten úsmev bol, tak tam sa tá húbka rozdelila ako keby na polovičku. Takže za mňa trošku sklamanie, čakala som niečo viacej. Húbka ako samotná nebola zlá, dobre umývala, človek si musel ale zvyknúť na ten materiál, lebo je to trošku niečo iné ako naše také klasické bežné húbky na umývanie riadu, ale nebola zlá, len ako očakávala som, že vydrží dlhšie za tú cenu. Lebo keď si vezmem, že za necelé 2 eurá kupujem také 2 húbky od DM-ky, dám vám sem obrázok, že ktoré, a tam mi jedna húbka vydrží pokojne aj 2 mesiace a stojí to balenie 2 húbiek polovicu z toho, čo táto jedna, tak no, nie je to úplne ekonomické. Akože sú krásne tie húbky, všetko, ale neviem, že či sa dám zlákať znova niekedy, aj keď videla som teraz, že k Valentínu by mali mať srdiečko. To musí byť roztomilé, len akože čo, kvôli jednému dňu budem kupovať húbku? Asi nie. Ďalej vám ukážem Dettol mydlo Aloe Vera. Má príjemnú vôňu. Ja ho mám v kuchyni na umývadle, lebo keď prídem zvonku alebo proste sa vraciam do bytu, tak moja prvá cesta je väčšinou do kuchyne. A tam si hneď rovno vlastne aj týmto mydlom umývam ruky. Mohla som to očakávať, je to proste dezinfekčné mydlo a vysušuje ruky. Vonia pekne, robí to, čo má, ale mám po ňom naozaj že suché ruky,
Takže ak máte tip na tekuté mydlo, dezinfekčné mydlo, ktoré nevysušuje ruky, tak vás prosím, napíšte mi dole do komentárov, s čím máte najlepšie skúsenosti, lebo ja neznášam chodiť s nakremovanými rukami. Ja to jednoducho počas dňa nerobím, nakremujem si ruky niekedy raz za deň, niekedy raz za 3 dní, niekedy raz za týždeň a niekedy si na to nespomeniem veľmi dlho a potom tie ruky vyzerajú tak, ako vyzerajú, že mám úplne suché hánky. No momentálne nemám, ale zvyknú bývať vo veľa horšom stave. Posledná vec, ktorá sa týka akože domácnosti, tak je Ritual of Ying, tento sleep spray s levanduľovou vôňou. Ja tento spray úplne milujem, neviem prečo to robia iba v takomto maličkom balení, že 50 ml, ja by som to potrebovala väčšie a lepší, nie že lepší rozprašovač, ale ja vám ukážem moment. Mám teraz nejaký čas od tejto značky Olfactory tento Relax. A to je, že biele pyžmo, white mask, aspoň myslím, že to nie je pyžmo, neviem. Dobre, proste mám túto vôňu a veľmi mi vyhovuje na prádlo, na striekanie táto pumpička. Toto má koľko? 500 ml? Kde to nájdem? Áno, 500 ml to má a oveľa viac mi proste vyhovuje tento aplikátor na striekanie ako takýto maličký. Ja rozumiem, že toto je len vyslovene, že na vankúše, ale ja si to, koľko razy som s tým proste prestriekala celé posteľné prádlo a milujem, ako sa tá vôňa presúva potom zo spálne aj do iných miestností a cítim ju proste v celom byte. Ale akože 50 ml balenie za, ja neviem, necelých 20 eur nebudem toľko striekať, takže uvidíme, možno, že sa presuniem k tejto značke Olfactory, lebo majú aj levandulovú vôňu, majú proste rôzne druhy, ktoré som ešte neskúšala, ale túto Relax môžem odporúčiť, aj keď teda tá nie je spotrebovaná, takže tá by tu vôbec nemala byť. Pozerám na čas, že som sa nejako rozkecala o týchto pár veciach, takže to zoberme trošku hopom, skokom. A Renew, táto sprchovacia pena, už ste ju u mňa videli, výborná, ak ste neskúšali, odporúčam vyskúšať. Táto konkrétne modrofialová je podľa mňa vhodnejšia skôr na jeseň, zimu, takéto, chcete sa zabaliť do takej ťažšej vône možno. A tá druhá je taká červeno-oranžovo-žltá, tak tá je skôr taká trošinku sviežejšia. Ďalší spotrebovaný sprchový olej na sprchovanie, na kúpanie, milujem, kupujem stále. Toto od Treacle Moon, tento Cinnamon Bun, to bolo totálne sklamanie. Akože dobre, ja chápem, že Cinnamon Bun, že ono je to poliate nejakou cukrovou polevou, tie akože škoricové rolky a cítite tam, v tejto vôni cítiť hlavne ten cukor teda. Ja som očakávala niečo viacej škoricové. Tá škorica tam je niekde na pozadí, ale proste cítite hlavne cukor a mne táto vôňa tým pádom absolútne nesedela. Je to strašne sladké na môj vkus. Určite verím tomu, že veľa ženám alebo veľa ľuďom sa bude páčiť, ale mne nie. Takže toto už nie. Ďalší spotrebovaný Pantene Shine SOS spray, to je taký dvojfázový, ktorý vždy zahrkáte a potom sa strieka na vlasy. Robí krásny lesk vlasom. Ešte tam trošku mám, takže ešte to využijem. Naozaj, že krásne sa potom lesknú vlasy a nezaťažuje ich to. Pekne to vonia. Ja som už týchto sprejov spotrebovala, ja už neviem koľko. Nespočítam to. Takže rozhodne odporúčam. A čo ešte odporúčam je aj tento Elseve Hyaluron Pure Exfoliating Complex Oil Erasing. Neviem, ako sa to volá, ale vyzerá to takto. Neviem, čo z toho je proste názov tohto. Za prvé, čo musím veľmi pochváliť, je to balenie. Lebo máme teraz niečo podobné a to balenie oproti tomu to je tragické. Tá nádobka sa dobre, no takto, tuto to otvoríte, hej, a takto sa to nalieva proste
do vlasov, masírujete, necháte pôsobiť a potom z hlavu zmiete. Výborné je to aj na takú tú suchú pokožku na hlave, keď sa vám ako keby chcú robiť lupiny, ale nie sú to ozajstné lupiny, je to skôr taká suchá koža. Vynikajúca vec, rovnako je to výborné, ak máte masnejšie vlasy a potrebujete ako keby získať ten pocit naozaj, že čistých vlasov, ale už od pokožky, nie len samotné vlasy. Výborná, výborná vec. Určite kupujem znova. Všetko, čo som vymenovala, všetko to robí. Používala som aj ja, používala som to aj na dceru. Vlasy sú potom také úplne odľahčené, naozaj, že cítite, že ste ich umyli tak poriadnejšie. A toto mi vyhovuje oveľa viacej ako tie klasické peelingy na pokožku hlavy, ktoré majú naozaj že zrniečka. Od Trezeme som tuším mala taký peeling a áno, aj ten bol, akože pocitovo tie vlasy boli vynikajúce potom, ale komu sa chce 2 hodiny zmývať hlavu a vymývať odtiaľ všetky tie zrniečka. Toto proste dáte do vlasov, necháte nejaký čas pôsobiť, hlavu normálne umiete a výsledok je úžasný. Odporúčam veľmi. No a už tu mám len skincare a make-up. Zo skincare mám tu 2 odličovacie oleje. Jeden je úplne, že môj totálne najobľúbenejší odličovací olej, ktorý momentálne používam. A toto bola pre mňa totálna tragédia. Ja mám od Vilgain, som si kúpila, keď vyšli akože zo skincare, tak som si kúpila 3 produkty. Bol to tento čistiaci olej, potom takáto, áno, oni tu majú napísané čistiaci olej. Čistiaca probiotická pena a ešte mám aj toner. Toner ešte stále používam, o tom si povieme inokedy. Takže k tomuto dú. Ten olej samotný nie je zlý. Krásne odličuje, naozaj tú pleť poriadne vyčistí od make-upu, od SPF-ka, od všetkého. Ale nedá sa dobre zmyť vodou. On je hydrofilný, to znamená, že keď ho navlhčíte, takto, dáte ten olej na suchú pleť, rozmasírujete ho na pleti, on roztopí všetok make-up a všetko, čo na tej tvári máte a potom by ste mali mokrými rukami alebo proste vodou si tú pleť navlhčiť a ten olej sa premení na mliečko, ktoré potom zmiete. To robí ten olej, lenže keď ho zmiete, tak ostáva pleť po ňom stále mastná. A ja keď cítim po odlíčení olejom, že mám masnú pleť, tak nemám dôveru v to, že bola odlíčená poriadne. Toto bude vhodnejšie pre suchšiu, možno trošku staršiu pleť, pre ženy, ktoré sa veľmi nelíčia alebo používajú úplne len ľahký make-up. Ja mám rada full coverage, takže ja keď sa odličujem, tak to musí proste riadne zísť dole a musím mať pocit naozaj, že čistej pleti a s týmto som to bohužiaľ nemala, takže za mňa tento olej nie, ale vravím, staršia, suchšia pleť bude z tohto úplne nadšená. Keď už sme teda pri tom Vilgain, tak rovno poviem o tej čistiacej pene, tá bola výborná. Máte normálne, je to tekuté vo vnútri a tá pumpička vám proste do ruky rovno nadávkuje penu. Ľahučká, ale pritom vôbec som nemala pocit, že by nedočisťovala tú pleť dobre. Fakt, že príjemný pocit na pleti, dočistenej, čistúčkej pleti. Tým, že je probiotická, tak ešte pomáha aj udržiavať pH pokožky. Toto by som si pokojne zopakovala niekedy znova. Hlavne citlivá pleť by som povedala, že s týmto bude teda veľmi spokojná, lebo nemá to žiadnu parfumáciu navyše a je to naozaj úplne jemnulinké a veľmi príjemné na pleti. Žiadny pocit pnutia, ani nejakého vysušenia, ani nič podobné. Tá pleť proste bola po tomto spokojná. No vrátime sa teda naspäť k tomu oleju, ktorý som ešte ukazovala a to je tento. Ja som ho už niekde spomínala. Názov nebudem hovoriť, lebo to neprečítam v žiadnom prípade dobre. Ale tento olej na odličovanie je vynikajúci. Nesteká tak rýchlo, nie je teda taký riedky ako ten druhý od Balei, ktorý DMK predáva. Takže ja som prešla na tento už kompletne, už ten klasický Balea nebudem kupovať. Je taký ako keby zamatovejší, taký aj príjemnejší na pocit, ale stále rovnako dobre odličuje a stojí síce asi o 2 alebo o 3 eurá viacej ako ten baleácky, ale ja si za ten zážitok proste priplatím. Ja čo sa týka skincare, mám najradšej odličovanie a
keď mi ten olej takto akože naozaj je príjemný na tej tvári, tak nie je o čom, kupujem ďalej. No a ešte čo sa týka tej značky, toho oleja môjho obľúbeného, tak mám tu aj penu na čistenie a táto pena je s AHA kyselinami, konkrétne s kyselinou glykolovou a mliečnou a s pantenolom. Nemá žiadnu parfumáciu, takisto ako pri tej Vilgain pene je to proste tekuté a normálne si vy len pumpičkou nadávkujete priamo už penu. Pričom tým, že to obsahuje kyseliny, tak robí aj taký jemnulinký peeling, ale naozaj nič drastické a môžete ho používať pokojne aj každý deň. Aj keď teda neviem, že či úplne citlivá pleť by to zniesla, ale moja pleť to úplne v pohode zniesie, aj každý deň odličovať a teda čistiť pleť, lebo to je čistiaca pena. A milujem ten pocit, keď si dám tú penu na tvár, normálne si ju rozmasírujem proste po celej tvári a potom ju nechám ešte chvíľu a tie bublinky úplne tak praskajú a celé to tak ako keby má človek pocit, že sa na tej pleti niečo deje. To milujem a odporúčam. A čo ešte odporúčam? A kúpim si to aj vo väčšom balení, je tento Tirtir Milk Skin Toner. Mala som len takúto menšiu verziu, keď som naposledy objednávala zo Stylevany. Som asi ani neukazovala ten nákup posledný. Tak si spravíme potom haul, keď budem vo februári objednávať a v marci by mi to malo prísť nejako k svojim meninám, by som si to chcela načasovať. Tak vtedy som si objednala proste takúto maličku vzoročku iba a ten toner je vynikajúci. Je taký, ona tá fľaštička môže trošku klamať, ale aj ten toner samotný je proste takýto mliečný. Je taký ako keby jemnúčko olejový, alebo ako by som to nazvala. Nemám pocit doslova, že olej si dávam na tvár, ale má tam nejakú takúto výživnú zložku. Keď si ho dám na pleť, aj samotný som si ho dávala na schvál, lebo som chcela vedieť, čo to spraví. Tak tá pleť zostáva hydratovaná, ale aj taká ako keby vyživená, dostáva proste niečo navyše. A to sa mi na tom toneri extrémne páči, lebo sú dni, kedy nemám chuť si dať čistiaci olej, teda odličovací olej, čistiacu penu, potom toner, potom jedno sérum, druhé sérum, krém, ešte niečo pod oči. Niekedy jednoducho tú pleť iba odličím a šupla som na to toto a nič viacej. A bola som úplne spokojná aj s tým, lebo sú proste také dni, kedy sa vám nechce, alebo sa nedá, alebo ja neviem, proste občas sa to jednoducho stane. No a teraz prichádzame k tomuto. Tieto aknémy na plaste ste už u mňa videli. Mala som po Vianociach, povedzme si na rovinu, koláče, šalát, vypražané a podobne, to narobí s pleťou veľa vecí, takže som potrebovala tieto náplaste. Sú to také malé náplasti, ktoré obsahujú mikroihličky a to keď si nalepíte na vyrážku, jemne som si to vždy tak ako keby zatlačila do tej vyrážky a ono to vypustí aktívne látky, ktoré s tou vyrážkou bojujú pod kožou už priamo a sťahujú zápal a jednoducho tá vyrážka sa rýchlejšie zahojí a aj nevzniká po nej taká pigmentácia, ako zvykne po vyrážkach bývať. Za mňa vynikajúce, aj keď teda som si všimla, že ešte v decembri stáli tuším 13 € a teraz sa mi zdá, že stoja už 16 v DM-ke. Ale čo už. Ďalšie, čo vám ukážem, tak sú takto tieto dve masky, obidve od mojej obľúbenej značky Skin 1004. Obidve výborné. Ja by som povedala, že pri týchto maskách nie je až taký veľký rozdiel, ako nevidela som po tejto, že by som mala nejaké stiahnuté póry alebo niečo, ale mala som pleť hydratovanú, mala som ju upokojenú, neškodila mi nejako, rovnako tak aj táto. Možno, že väčší rozdiel by bolo, keby som ich používala pravidelne, že vyslovene ja neviem kúpiť si 10 týchto masiek a spraviť si takú kúru a pravidelne ich používať a potom uvidím nejaký výsledok vyslovene, ktorý tá maska sľubuje, ale takto je to pre mňa len relax, ktorý si raz za čas rada doprajem a v podstate je to jedno, či je to glow alebo pore minimizing, alebo je to ako táto, že čistiaca maska, túto mám z Action,
Tuto mám tiež z Action. Táto rýžová ma celkom prekvapila, lebo som myslela, že bude taká ako keby mliečná, viacej taká výživná, ale proste tiež klasická hydratačná maska. Áno, to sérum samotné bolo také mliečkovitejšie viacej, ale nemala som po nej pocit, že by tá pleť bola nejaká extrémne vyživenejšia alebo niečo podobné. Rada kúpim znova, lebo tieto masky z rýžou, alebo teda všetko, čo obsahuje nejakým spôsobom rýžu a rýžové extrakty, tak to mi sedí na pleti. Takže túto, keď som videla v Action, tak som si povedala, že idem do nej. Nebola zlá, stála asi 69 centov alebo 79 centov, neviem, tak nejako. Za tú cenu úplne, že super maska, raz za čas, na večer, keď ma bolí hlava napríklad, alebo sa deti hádali, alebo bol proste ťažký deň, tak spraviť si takúto chvíľku pre seba určite odporúčam. No a mám tu ešte aj dve takéto masky na oči. O tejto som vám už hovorila. Túto kúpite v DMke Asante. Proste dobrá zahrievacia maska na oči. Má tu normálne také úchytky, dáte si to za uši a asi 20 minút cca to hreje a je to veľmi príjemné. Niekomu to pomáha dokonca aj s migrénou, takže ak máte také problémy, tak môžete vyskúšať. Mne osobne to na migrénu nepomáha, ale zase je to stále taký dobrý spôsob relaxu, niekedy trošku sa odmeniť a oddychnúť si. Ja tam cítim aj tú levanduľovú vôňu, aj keď Katka, moja kamoška, ju skúšala a vravela, že ona tú levandulu tam necíti vôbec, tak neviem, možno ja mám len nejaký iný nos. A táto druhá, tá je tiež z Action, ale mám pocit, že tieto sú už akože dosť prefláknuté medzi ľuďmi, lebo zohnať ju niekedy tam to je úplne že nadľudský výkon. Mne sa to podarilo úplne, že totálne náhodou a boli posledné dve v tom regáli, tak som si ich zobrala. Stála do eura, takže samozrejme lacnejšie ako tá Asante. A takisto z nej cítiť trošku levanduľu a fungovala v podstate úplne rovnako, len ten obal je iný a cena je iná. Takže ak budete chcieť vyskúšať jedno alebo druhé, môžem odporučiť. A ešte čo sa týka skincare, tak tu mám tento balzám na pery Care Nail. Je to niečo podobné ako Laneige Lip Sleeping Mask. Bolo to pekne voňavé, také trošku ako keby nejaké gumené cukriky to voňalo. Malo to aj veľmi podobnú konzistenciu ako Laneige, ale stále sa mi zdá, že Laneige je o kúsoček lepší ako toto, aj keď teda, keby som nevedela zohnať Laneige, tak pokojne si zoberiem aj toto a budem spokojná. Takto vám to asi ukážem bližšie, lebo je to dosť malinké. Ja som si zobrala len takúto maličkú verziu, ale majú samozrejme aj väčšie. Lenže pri tom, ako to človek používa, tak tie väčšie balenia strašne dlho trvá spotrebovávať a ja chcem stále skúšať niečo nové. Takže keď sa dá kúpiť takéto malinké balenie, tak rada využijem túto možnosť. A prechádzame už len na make-up. A tu mám, no neviem, ako vám to idem ukázať, asi takto. Objednala som si zo Sheinu takúto sadu vzoriek tohto make-upu v tyčinke. Volá sa to Skin Magnet High Coverage Foundation Stick. Ono vám to príde takto. Normálne také balenie. Je tam 6 odtieňov a vy si môžete podľa toho vybrať, ktorý konkrétny vám najviac vyhovuje. Moje vzorky vyzerajú takto. Z druhej strany vám to ani nejdem ukazovať. Ale je to podľa mňa veľmi dobrý spôsob, ako si človek môže vybrať odtieň, keď si to aj vlastne vyskúšať si celkovo textúru toho produktu a že či vám to bude vôbec sedieť predtým, ako si kúpite samotné veľké balenie. A ja musím povedať, že pôvodne som bola dosť skeptická, lebo som si myslela, že toto je taká vec skôr na suchšiu pleť, také niečo pre ľudí, čo sa nemastia toľko jednoducho, ale dosť sa mi to pozdáva a pravdepodobne pri najbližšej objednávke zo Sheinu si to objednám. A viem už presne aj, ktorý odtieň si mám zobrať. Takže na toto je to výborné. Čo už vyhadzujem, tak je Revlon Color Stay. Tento make-up, vidíte, že nie je spotrebovaný, ale jednoducho som nemala už dlhú dobu záľubu v ňom a nesedel mi už tak ako kedysi.
Toto je konkrétne Combination and Oily Skin, takže na zmiešanú až masnú pleť. A ja už pomaličky nemám tú pleť až tak, mám ju ešte stále v tej zóne dosť masnú, ale už v tých okrajových častiach tváre nie je taká masná a tento make-up mi začal zvýrazňovať na niektorých miestach suché, na niektorých častiach tváre mi začal zvýrazňovať suché miesta, o ktorých som ani nevedela, že ich mám. Takže som ho nepoužívala nejaký čas, no a už ho tu mám naozaj že dosť dlho, takže tak už ho proste nechcem ho dávať na tvár, lebo som rada, že som momentálne vo fáze, kedy nemám nič, čo by som potrebovala na tom ksichte riešiť. Odchádza z domu jednoducho. Čo bolo výborné, bol Douglas Skin Augmenting Serum Foundation. Takáto pekná, sklenená fľaštička, normálny klasický aplikátor, ktorý ale, akože ja nechápem, ako je to možné, ale za každým bol celý takýto od make-upu, nech som robila, čo som robila. Bol to veľmi taký ľahučký make-up, ktorý nebolo vôbec cítiť na pleti, s takým prirodzenejším finishom. Budú k nemu podľa mňa inklinovať skôr ženy so staršou alebo so suchšou pleťou. Na masnú pleť ho vôbec neodporúčam, lebo mal takú tendenciu sa po, ja neviem, 6 hodinách už lesknúť, ale tak akože celkom príjemne pre mňa, ale pre masnú pleť asi veľmi nie a na to, aby vyzeral vlastne použiteľný, by ste ho museli dosť odsať a potom prepudrovať. Takže skôr si myslím, že zmiešaná suchá pleť a normálna bude s týmto OK. Ak by som potrebovala niekedy opäť taký ľahší make-up, ktorý má ale slušné, také stredné, vrstviteľné krytie, tak si ho pokojne kúpim znova, pokiaľ bude v nejakej dobrej cene. Nepozerala som momentálne, koľko stojí, ale tieto make-upy od Douglasu vidú nejakých 23 až 25 eur. S tým, že keď majú nejakú akciu, tak samozrejme vtedy sa oplatí kúpiť viacej. Ale úplne, že najlepší make-up, ktorý tu mám už spotrebovaný a ja neviem, ako rýchlo sa mi podarilo ho spotrebovať, je tento Catrice. Môžete vidieť, že je úplne vyškrabaný znútra. Volá sa Invisible Cover Foundation a bola to, myslím, novinka minulej jesene. Ja mám konkrétne odtieň 025N. Ak si ho budete kupovať, čo v DM-ke pochybujem, že si ho budete až toľké kupovať, lebo tam majú 3 odtiene, čo je úplná tragikomédia, normálne pri tom, koľko odtieňov ten Catrice má. Ja som ho objednávala na Notíne a na Notíne majú tých odtieňov naozaj že dosť. Na internete sa dajú pekne pozrieť aj svoče, ale vyberajte si vždy o trolinku tmavší, ako by ste si chceli zobrať, lebo ten make-up je v skutočnosti svetlejší ako na tých vizuáloch, aj všade neoxiduje na mne, mám ho momentálne na tvári a to som, že bledá, vyblednutá. Vyškrabala som z neho posledné zvyšky a dala som si ho dnes na tvár. Oni píšu, že je to Natural Matte Finish, 16 hodín Comfortable Wear Hydrating. Môžem súhlasiť so všetkým, aj keď by som nepovedala úplne, že je matný, ale je taký prirodzený. Že tá pleť nevyzerá po ňom ani lesklo, ani matno, je proste taká akurát svieža, ako keby ste si dali nejaký dobrý hydratačný krém, ktorý sa fakt, že vstrebal a tá pleť po ňom ostala proste taká pekná, hydratovaná. No môžete sa pozrieť, že dobre, hej, nevšímame si moje diskolorácie a podobne, ale tá pleť proste nepôsobí sucho, ale nepôsobí ani lesklo, pôsobí tak akurátne. A to sa mi na tom make-upe veľmi páči. A okrem toho ešte sa mi páči aj to, že ho vôbec nie je cítiť a nie je ho na tej pleti vidieť. Či ho zapracujem prstami, alebo ho zapracujem štecom, stále ten make-up vyzerá úplne fakt, že invisible. Krásny finish. Mám už v košiku hodený ďalší na Notíne, takže keď budem objednávať, rozhodne si ho beriem znova. Veľmi, veľmi podarený make-up. Až by som nepovedala, že je to drogerka. Však stojí, ja neviem, nejakých 7 eur, alebo koľko. Výborný make-up. Jediné, čo ešte musím povedať k nemu, čo mu vytýkam, tak je to balenie. Lebo tá pumpička, akože dobre, hej, keď máte make-up s pumpičkou, tak si väčšinou človek povie, že ho minie celý. Lenže ten make-up je hustejší, nie je taký tekutý, je to skôr taký ako keby krém a tou pumpičkou to ide
len do určitej miery minúť a potom ho musíte za každým otvoriť a proste si to tam naškrapkať, vytiahnuť, dať niekde na ruku a podobne a to už nie je úplne... Keby ho dali do tuby napríklad, tak by možno, že to bolo oveľa lepšie, lebo tá manipulácia s ním by bola jednoduchšia. Ale inak ten make-up je. Čo bolo ešte výborné a nechápem, prečo sa už nedá kúpiť, je tento púder, tiež od Catrice. Mal byť tiež, myslím si, že v jesenných novinkách v minulom roku, ale ja som ho mala už v Prahe, keď sme boli, tak ja som ho už mala. Oni sa tuším dali už nejako v auguste kúpiť. Tento púder bol taký jemnúčko ružový, ale nezafarboval pokožku do ružova. Vynikajúco fixoval make-up, absolútne mi neobchával pory, čo sa mi občas stáva pri púdroch a aj prejasňoval pekne, tak ako je na ňom napísané a aj výborne vyhladzoval pleť. Toto bol fakt výborný púder a ja nechápem, prečo sa nedá už kúpiť, prečo to bola len vyslovene limitka nejaká z jesene a sťahujú ho z predaja, alebo už ho teda stiahli, lebo neviem ho nájsť ani na DMK, nemá ho ani Notino. Nechápem to, ale bol to výborný púder. Takže ak sa niekedy vráti, kupujem znova. No a už tu mám len poslednú takúto hrsť vecí. A rozmýšľam, že ako to ideme spraviť. No, dobre, takto. 8 v jednom Eveline sérum na myhalnice som používala. Neviem koľké, asi 3. alebo 4. balenie je to. Musela som ho prestať používať a kvôli tomu som aj nejaký čas nenatáčala, lebo som nemohla nosiť maskaru na očiach, lebo z nejakého dôvodu mi to začalo dráždiť oči, mala som ich úplne červené, vyštípané, proste také až suché. Takže si dávam od neho pauzu a asi na budúce vyskúšam niečo iné, takže momentálne za mňa nie. Čo sa mne veľmi nepáčilo, bola táto L'Oreal Panorama. Dnes som nejaká ukoktaná, neviem rozprávať. Ja som si zobrala, tak to teda vyzerá, štetinka a môžete vidieť inak, že vyzerá skoro ako čierna, ale nie je čierna, lebo ja som si zobrala na schvál odtieň dark brown. Chcela som hnedú, mám rada hnedé špirály, táto ako hnedá nevyzerá a navyše mi extrémne zlepovala myhalnice, takže za mňa táto nie, ale musím podotknúť, že ja som skôr tým taká tá klasická kefka a nie takáto silikónová. Mne nesedí každá silikónová kefka a táto mi rozhodne nesedela. Tá náplň vo vnútri bola dosť hustá a tým, že mala tú silikónovú kefku, tak mi tie myhalnice stále zlepovalo a nepáčilo sa mi to samozrejme. Čo ale mám rada, tak je táto Lash Without Limits v hnedej farbe od Essence. A táto má veľmi podobnú kefku, ale tu už vidíte, že je hnedá naozaj. A veľmi pekné myhalnice robí na to, že je teda silikónová tá kefka. Tak som s ňou bola veľmi spokojná a určite si ju zase niekedy kúpim znova. Toto je skôr predĺžujúca maskara ako objemová, aj keď má tu napísané, že Extreme Lengthening and Volume maskara, tak podľa mňa je skôr predĺžujúca ako zahusťujúca, ale stále robí veľmi, veľmi pekný efekt. Na zahustenie myhalnic tu mám túto Pure Volume od Catrice, tiež v hnedej farbe, a to som si až teraz uvedomila, že vlastne všetky zatiaľ boli hnedé, s takouto prírodnou kefkou. Toto je výborná maskara, určite kúpim znova. Rada ju používam, robí pekné husté myhalnice na bežný deň. Výborná, za tú cenu úplne, že. A ešte tu mám jednu maskaru, táto je zo Sheinu, táto Shiglam. A ja som si ju zobrala v takom vínovom odtieni. Ona má na jednej strane takúto zahnutú silikónovú kefku a na druhej strane je potom takáto akože presypacie hodiny klasická kefka. A tu zase tá klasická kefka sa mi nepáčila toľko, lebo je podľa mňa není urobená až tak dobre, tá štetinka samotná.
a zvláštne naberá produkt a nezahusťuje tie myhalnice tak, ako by som si ja predstavovala, ale tá silikónová kefka robila veľmi pekný efekt, tie štetinky sú tak akože pomerne dosť nahusto a pekne naberá myhalnice, obaľuje ich tou hmotou a vyzeralo to veľmi pekne a niekedy si rada nejakú takúto bordovú maskaru vyskúšam znova, na jeseň to bolo úplne krásne. Čo už vyhadzujem, lebo už je to aj vyschnuté, aj staré, je Maybelline Superstay Matte Ink v odtieni 15 Lover. Ja som tieto rúže kedysi nosila veľmi často, mala som ich veľmi rada, aj ich mám stále rada, ale už ich toľko nenosím. Momentálne preferujem skôr nejaké balzamy alebo také tie lesklejšie veci na pery. A úplne najviac momentálne mám rada tieto vinyl od Maybelline. Inak Maybelline má výborné veci na pery. Fakt. Tam som bola takmer vždy asi spokojná, alebo vždy. Ani si nepamätám, že by som mala niečo, čo by mi v poslednej dobe, nejakých pár rokov dozadu, nesedelo od nich. Takže môžem odporučiť, pokiaľ máte rady matný vzhľad na perách a na takú tú dlhšiu výdrž. To bolo super. A úplne posledný produkt tohto videa, a bohužiaľ to bude sklamanie, je Super Peptide od Essence. Ja som sa na toto veľmi tešila, lebo že peptidy a tak, a že bude to úplne super pre tie pery, každý to vychvaľoval, tak som si to kúpila. Aplikátor ako taký je veľmi príjemný, dobre sa s ním pracuje, nemá to žiadnu farbu, takže môžete to dať aj cez proste hociaký rúž napríklad a dodať si tak ako keby nejaký lesk k tým perám, ale ja som si to kúpila s tým, že to budem používať večer ako takú tú poslednú starostlivosť na pery predtým, ako pôjdem spať. Lebo mám doma Laneige, momentálne Mint and Choco masku na pery, ale akože stále bojujem s tým, že do toho musím strkať tie prsty, nechce sa mi to. Za každým tak si vravím, že budem to mať, že prestriedam to teraz týmto a nejaký čas budem používať toto a potom sa zase k tej Laneige vrátim. Ja som to používala asi 2 týždne, pravidelne večer, niekedy som si s tým natrela ústa aj cez deň a nepoužívala som takmer nič iné, úplne, že malinko, takéto tieto myslím, tie také ochranné a zvláčňujúce veci na pery. To, že som si dala nejaký lesk na pery alebo ceruzku a toto, to nehovorím. Ale po tých 2 týždňoch som mala tie pery také extrémne suché, ako už naozaj dávno nie. A najprv som si myslela, že to je len tým, že proste je zima, kúri sa a tak, že aj ruky mám suchšie, aj celkovo, ale potom si vravím, že veď ako na tie pery som začala používať toto, že či to nebude z tohto. Ako náhle som to vysadila, začala som používať zase tú Laneige masku, tak asi po, ja neviem, týždni a pol, možno 2 týždňoch, neviem presne, proste tiež približne také obdobie, ako som toto používala. Tie pery sú zase úplne v pohode, nič im nie je, takže dávam to za vinu tomuto. Ani to nedopotrebujem, vyhadzujem to, nechcem to už vidieť. Podľa mňa toto sa nepodarilo. Ak to má byť niečo ako proste starostlivosť na pery, tak by to malo tým perám pomáhať a nie ich ešte viacej vysušovať. Toľko k tomu. Dobre, ja som na konci, takže na budúce sa vidíme pri spotrebovancoch asi už len, keď nazbieram naozaj nejaké veľmi zaujímavé alebo naozaj veľmi zlé produkty. A najbližšie vás čakajú moje topky za minulý rok. Viem, že budem asi posledná na svete, ktorá to bude natáčať, ale tak mala som pauzu a dúfam, že si to aj tak radi pozriete. A to bude odo mňa už na dnes všetko tým pádom. Želám vám ešte pekný deň a snáď sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!